Krátky poučný príbeh z knihy od Anthony Robbinsa. Bol raz jeden muž, ktorý mal dvoch synov. Drogoval, bol proste závislý aj na alkohole, správal sa k ostatným zle, nemal peniaze, nemal prácu a sedel vo väzení za vraždu pokladníka. Títo dvaja synovia sa narodili s jednoročným odstupom, ale každý z nich mal úplne iný život. Jeden išiel v šlapách svojho otca, tiež bol narkoman, nemal prácu, nemal žiadne manželstvo šťastné, krádol, možno sedel aj vo väzení. Druhý muž, úplne odlišný, bol úspešný podnikateľ, mal krásne manželstvo, vychoval troch synov a bol fyzicky a mentálne zdatný. Po nejakom čase sa týchto dvoch chalanov alebo mužov opýtali, že čo ich viedlo k tomu, aby každý žil taký život, aký žije. Prečo sú obidva úplne rozdielne, keď obidvaja vyrastali v rovnakých podmienkach a sú približne rovnako starí. A obidvaja odpovedali to isté. Čo iné sa dalo čakať pri takom otcovi? Takže si dávaj pozor, alebo nie dávaj pozor, ale snaž sa zo svojich súčasných okolností alebo z minulosti zobrať nejaké ponaučenie a vytvoriť pre seba ten správny príklad. Pretože keď vieme, čo nechceme, tak naopak toho musíme aj vedieť, čo chceme. Takže si sám utvor z toho, čo zažíváš, ak je to niečo zlé, úplný opak toho, čo ty chceš. Daj si to do svojej hlavy, nastav si to do svojej mysle a chod si za tým. Ďakujem ti za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.